Nature. Millions of species call her home. From the tiniest creatures to majestic giants. Evolving billions of years. There's nothing like her. Not anywhere close. Once nature created our future. Now we create the future of nature. A future where charging replaces burning. Our homes are powered by the sun, and our cities lit by the wind. A future where people act responsibly and think sustainably. Where traditional means carbon-free, leaving oil and gas in the ground. The energy revolution. Defined by artificial intelligence developing intelligent and high-performance battery cells. Giving you extended range, more charge cycles, and reduced costs. Fully customizable in capacity and shape for every vehicle brand and type. Produced by Inabat Auto. Located at the very heart of the automobile industry, Slovakia, within easy reach of all major carmakers in Europe. Providing close support throughout development and express deliveries. For a better future. For the next generation. This is our last chance to get it right. Inobat. Intelligent batteries for a greener world. Dobré ráno, vážení priatelia, pán predseda Národnej rady Slovenska, pán minister, pani štátna tajomnička, guvernér Národnej banky Slovenska, Your Excellencies, Mr. Baker, Bridget Bink. Som posvedený, že ste mohli prísť dnes ráno do nášho domu vo Voderadoch, náš nový domov a prvý domov pre Inobat. A dnes naozaj my budeme prezentovať, ako si predstavíme budúcnosť Slovenska. Inobat je firma, ktorá za posledných 20 mesiacov od svojho vzniku zažila niekoľko obrovských milníkov, od založenia firmy až po získanie prvých produktov, prvých zákazníkov. A dnes vás prevedieme našim prvým vedecko-výskumným centrom a pilotnou linkou, ktorá vzniká práve tu, vo Voderadoch. A porozprávame vám prostredníctvom nášho tímu, lokálneho, globálneho, o milníkoch, ktoré sme dosiahli. Ešte predtým by som veľmi rád pozval nášho steného hostia, Speaker of the Parliament, predseda Národnej rady, pána Kolára, aby nám povedal pár pozitívnych slov. Ďakujeme. Vážený pán guvernér Národnej banky, vážený pán generálny riaditeľ, vážení zástupcovia spoločnosti, vážená excelencia, ctení hostia. Naša krajina patrí medzi automobilovú elitu, pretože automobilový priemysel je neodmysliteľnou súčasťou nášho hospodárstva. Do popredia sa však čoraz častejšie dostáva elektromobilita. A práve tá nám môže otvoriť dvere pre nové príležitosti a projekty. Možno ani netušíte, že dizajn elektromobilov je podmienený trhovej ponuke batérií. Jednoducho povedané, výrobca je limitovaný. Čo by sa stalo, ak by sa začali vyrábať batérie podľa špecifických požiadaviek odberateľov? Na túto otázku ponúka odpoveď spoločnosť Inobat Auto, ktorá plánuje vyrábať špecializované lítiové batériové články presne podľa špecifických požiadaviek. Tento plán sa dnešným dňom stal realitou. Stojím tu na slávnostnom zahájení prestavby výskumno-vývojového centra a pilotnej linky Inobat Auto a mám nesmiernu radosť. Mnoho šikovných ľudí nám odchádza do zahraničia. No teraz mám pocit, že týmto novodobým projektom si vybudujeme ako krajina nielen lepšie meno, ale aj opätovne zbudíme záujem mladých absolventov vysokých škôl. Osobne musím vyzdvihnúť vedecko-výskumné centrum, ktoré sa práve otvára. Verím, že vývoj patentovaných batériových článkov v úzkej spolupráci s automobilovými výrobcami tomuto bude nápomocný. Rád podporujem zmysluplné a odvážne veci a ak sa vízie vo výrobe batérií naplnia,
pevne verím, že Slovensko bude konkurovať aj globálnym lídrom v oblasti elektroautomobility. Ja vám prajem veľmi veľa úspechov a teším sa spoločne s vami a držím vám palce, aby sa vám tento projekt vydaril a aby ste boli úspešní. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Ďakujeme, pán predseda, za váš pozitívny message. Cítiť u vás ten americký optimizmus. Veľmi si to vážime, že nám fandíte. Čo je veľmi špecifické a veľmi dôležité povedať o Unobar Auto, že je to jedna z troch európskych baterkových firiem, ktorá je považovaná za projekt kritického a strategického záujmu pre európsku elektromobilitu. Inobat popri Northvolt, nášmu švédskému partnerovi, kamarátovi, konkurentovi a Tesle, ktorá vyvíja gigafabriku v Berlíne, je len jedna z troch európskych firiem, ktorá dostala tento titul z hľadiska tzv. IPCE, Important Project of Common European Interest. A preto veľmi chcem sa teraz poďakovať týmto smerom aj voči našim európskym partnerom Európskej komisii. Ja neviem si predstaviť človeka, ktorý by mohol teraz povedať pár slov lepšieho a povolanejšieho ako nášho vice prezidenta Európskej komisie pre medziinštitucionálne vzťahy, Maroša Šefčoviča, ktorý je veľkým podporovateľom tohto projektu, držal nám palce. Je to otec Európskej baterkovej aliancie a som veľmi rád, že môžeme mu dávať príbeh zo Slovenska, ktorým sa môže píšiť v Bruseli. Takže dovolím si ho pozvať, aspoň takto virtuálne, vo forme jeho message-u priamo z Bruselu. Verím, si to užijete. Nech sa páči. Maroše. Srdečne pozdravujem na Slovensko a osobitne do Voderadov. Rád by som bol s vami priamo na mieste, pretože dnešné poklepanie základného kameňa považujem za čosi prelomové. Nielen pre spoločnosť Inobat Auto a všetkých dotknutých aktérov, ale pre Slovensko ako také. Keď som pred vyše 3,5 rokmi inicioval vznik Európskej batériovej aliancie, pochopiteľne som si želal, aby silným hráčom v tejto oblasti bolo aj Slovensko. Dôvod je veľmi prozaický. Naša ekonomika je tak povediac životne prepojená s automobilovým sektorom. Predstavuje tretinu našej priemyselnej výroby a polovicu exportu. Sme svetovým lídrom vo výrobe aut na obyvateľa. O to viac musíme kráčať s trendom, akým je elektromobilita. Pre ilustráciu, vlani sa v Európskej únii predalo viac ako 1 milión elektrických aut, a to napriek kríze. Batérie sú pre elektrické auto to, čo je spaľovací motor pre benzínové alebo dízlové vozidlá. Zvládnutie ich výroby, ako aj ostatných častí hodnotového reťazca, ovplyvní, či Slovensko naďalej zostane automobilovým lídrom a či si tu udržíme pracovné miesta. Má to samozrejme aj širší rozmer. Batérie sú jedným z nových odvetví, ktoré môže prispieť k celkovej modernizácii našej ekonomiky. Európska únia vrátane Slovenska smeruje ku klimatickej neutralite a kvalitné zelené projekty, popri tých digitálnych, potrebujeme ako soľ. Viem, že za dnešným poklepaním základného kameňa vo Voderadoch stojí odvážna vízia, precízna príprava a schopnosť pritiahnuť investície. Som hrdý, že tým okolo spoločnosti Inobat Auto premieňa víziu na čosi hmatateľné. Dnes v podobe základného kameňa a eventuálne v podobe výrobnej linky, výskumného aj tréningového centra a zhruba 150 pracovných miest. Európska komisia i ja osobne stojíme a budeme stať na strane takýchto projektov celoeurópskeho formátu. Práve vďaka spoločnému ťahu na bránu, mám na mysli biznis, členské krajiny, Európsku komisiu i Európsku investičnú banku, sa nám podarilo odvrátiť riziko, že Únia bude v prípade batérií plne závislá od dovozu z Číny. Európska batériová aliancia má dnes vyše 600 priemyselných aktérov. Toto odvetvie priťahuje investície v desiatkách miliárd eur, sme dokonca výrazne atraktívnejší ako Čína. A predpokladáme, že do 5 rokov dokážeme vyrábať batérie pre 6 až 8 miliónov elektrických aut ročne. V žiadnom prípade však nesmieme zaspať na vavrínoch.
Stále pred nami stoja výzvy, ako napríklad prístup ku kritickým surovinám a ich spracovanie, životaschopný recyklačný priemysel či správne nastavené vzdelávanie a zručnosti. Som presvedčený, že projekt Inobatu prispie k tomu, aby si Slovensko razilo cestu aj v týchto oblastiach. No a na záver už len veľký palec hore a hoci na diaľku a o to srdečnejšie prajem projektu vo Voderádoch úspech, nech onedlho slávnostne strihame pásku. Ďakujeme, pán Ševčovič. Ako ste počuli, Európa, podobne ako samotný Inobat, je naozaj v takom play-off, čo sa týka vývoja priemyselného sveta. Dnes budeme rozprávať o milníkoch, ktoré Inobat Auto dosiahol. S radosťou môžem povedať, že projekt vstupuje do štvrťfinále, tak ako naši hokejisti. A môžeme povedať, že tento projekt naozaj, je to aj štvrťfinále pre celú krajinu, pre celú Európu, čo sa týka budúcnosti infraštruktúry. Prečo? Môžeme povedať, že v 21. storočí je svet o elektrifikačnej revolúcii. Je to, baterka sa stáva novou ropou, vidíme veľa oleárskych, energetických firiem, ktoré vstupujú do baterkového priemyslu. Som hrdý, že jeden z našich partnerov je energetická firma ČES, ktorá je tu s nami, Pavel Čmeli, ktorý je vizionár vo firme a má na starosti New Ventures, je práve ten priekopník, ktorý nám dal dôveru vstúpiť do tohto projektu. A som rád, že Inobar Auto je jeden z európskych hráčov, ktorý sa snaží eliminovať alebo riešiť duopol, ktorý vznikol v baterkovom priemysle v Európe, kde máme dominantných hráčov z Číny, z Koreji, ktorí budujú gigafabriky v Európe. Ale duševné vlastníctvo ostáva v Ázii. Nekreuje sa naozaj to srdce, to know-how v Európe a sme radi, že práve Inobat Auto je iný v tomto. Práve v Voderadoch je to srdce toho projektu, kde budeme kreovať najlepšie chémie, spájať vedcov z celého sveta a budovať produkty, ktoré sa budú exportovať práve odtiaľto a budú sa dovážať pre autobusový letecký priemysel. Čo sa týka našich milníkov, tak je veľmi dôležité povedať, že za posledných 20 mesiacov sa nám podarilo dať dokopy neskutočné partnerstvo ľudí, ktoré doteraz nekooperovali. Ľudí z priemyslu, ľudí z R&D, vedcov zo Slovenska, z Ameriky, zástupcovia vlád Slovenska, Česka. Som rád, že teraz už Inobat vstupuje do spolupráce aj so srbskou vládou, s anglickou vládou, takisto s americkou vládou. Máme dôležité partnerstvo s Wildcat Discovery Technology, ktorý je jeden z popredných R&D hráčov, s ktorým spolu vyvíjame chémiu. Toto partnerstvo, ktoré naozaj pozostáva z ľudí ako AN, Matador, ČES, finančného sveta, Akros, IPM, IPCE je úžasné prepojenie svetov, ktoré doteraz nekomunikovali. Sveta technológie a sveta industriálneho. A práve preto Inobat za 20 mesiacov bol schopný vytvoriť prvý produkt. Som veľmi rád, že máme baterku, ktorá momentálne finišuje svoje testovanie. Bola vyrobená u našich výrobných partnerov. Do konca júna budú končené testy a predbežné výsledky potvrdzujú, že sme lepší ako konkurencia. A paralelne vyvíjame už druhý prototypový článok, ktorý bude ešte lepší, bude mať menej kobaltu, bude environmentálny a veľmi ekologický pre Next Generation. Lebo ako ste počuli, toto je naozaj posledná šanca, ako to dosiahnuť. Podarilo sa nám podpísať dohody s prvými zákazníkmi. Jeden z nich je autobusová firma SOR. Ich autobusy vidíte behať aj po Prahe, aj po Bratislave, ale aj v iných európskych metropolách. A verím, že čoskoro už vidíte elektrifikované autobusy, do ktorých budete nasadať s baterkami, ktoré budú sa vyrábať vo Voderadoch. Plánujeme od leta 2022, teraz za 12 mesiacov, bude tu stáť vedecko-výskumné centrum, pilotná linka a prvé inobatské slovenské baterky budú opúšťať túto budovu, aby elektrifikovali nielen autobusy, nielen osobné autá, ale takisto aj hráči, ktorí potrebujú naozaj tie najlepšie baterky na trhu, a to je letecký priemysel. Týmto by som rád odozdal slovo Petrovi Dubovskému, ktorý je naozaj taký náš king of Voderady. Je to náš lokálny kastelán, ktorý má na starosti výrobu a logistiku. Aby vám povedal,
čo tu bude za 12 mesiacov a potom na záver vás prevedie túr v týchto priestoroch, kde uvidíte, kde bude stať labák, kde bude výrobná linka a uvidíte taký look into the future. Ďakujem pekne. Peter, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, Marian. Prajem vám všetkým pekný deň. Moje meno je Peter Dubovský. Mám na starosti riadenie tohto projektu, výstavbu nášho R&D centra. Na začiatku by som sa chcel s vami podeliť s pár číslami o našom projekte. Pozemok patriaci Inobat Autu má rozlohu 27 000 m² a budova, kde sa momentálne teraz nachádzame, má rozlohu 9 000 m². Čo sa týka rozložení jednotlivých technologických sekcií v rámci R&D, laboratórna časť má 1 200 m² v prvej fáze projektu, v druhej fáze projektu budeme rozširovať o ďalších 800 m². Prechádzame na kancelárie. Kancelárie majú 1 500 m² vrátane tréningového centra a virtuálnej reality. Prototypová montážna linka je situovaná na pôdorise 2 200 m² vrátane koridorov pre zásobovanie materiálov. Čo sa týka logistických častí, či už je to logistika príjmu a kontrola materiálu, ako aj logistika prípravy a distribúcie hotových výrobkov, hotových bateriových článkov, tam má rozlohu 1 200 m². V tejto časti, kde je teraz pódium a kde sa vy nachádzate, pre druhú fázu budeme umiestňovať iný typ výroby, teda cylindrickú límku na výrobu tuškových batérií. Čo sa týka času, ten čas sme si stanovili na výstavbu na 9 mesiacov. Za 9 mesiacov by malo byť R&D centrum postavené a začneme ako keby sprevádzkovať našu linku. Čo sa týka zamestnancov, na začiatku plánujeme so 60 zamestnancami na jednu smenu. Z toho plus minus polovica bude pracovať priamo vo výrobe a ďalší zamestnanci budú pracovať v laboratóriách a v ďalších obslužných profesiách, ako je supply chain, plánovanie produkcie, kontrola kvality, IT a iné. Na záver dovolte mi poďakovať sa všetkým, ktorí pracovali na tomto projekte, odvedli veľký kus práce. A taktiež mi dovolte poďakovať sa firme Takenaka, ktorá bola od začiatku projektu s nami, pomáhala nám s dizajnom a následne teda bude riadiť aj samotnú výstavbu nášho R&D centra. Týmto vás pozývam sa pozrieť na ich videovizitku. Ďakujem. At Takenaka Corporation, urban and industrial creation means architecture, designs that catch sunlight and gentle breezes, that are environmentally friendly and bring new communities to life. Architecture that goes beyond building spaces, that creates special moments and unforgettable experiences. Under our management philosophy, contribute to society by passing on the best works to future generations. We construct each building with the utmost care. Our clients' portfolio is from local developers to Fortune 500. Range of our design and construction activities covers historical, public, commercial, residential, and industrial segments. Takenaka has successfully completed several battery production projects in Czech Republic, Poland, and in Hungary. We are also proud of our cooperation with the company Inovat on Europe's first battery cell and R&D prototype cell manufacturing center in Slovakia. We truly appreciate the trust you have placed in our company, and we will use our international know-how to successfully complete the project on time and with Japanese quality and discipline. Dreams into reality for a sustainable future. Takenaka Corporation. Ďakujeme. Tento projekt je najmä o tíme. Myslím si, že jeden z takých najväčších milníkov je, že sme dokázali dať tím z Ameriky, z Ázie, Slovenska, ľudia, ktorí robili R&D, vedu a výskum, stavali fabriky,
riadili automobilky dokopy do jedného tímu. Momentálne máme už 54 ľudí z 10 národností a som veľmi rád, že máme ikony na tíme a jednou z nich je práve Faisal Sohel, ktorý je chairman našej správnej rady. Faisal je ikonický venture capital investor, ktorý zainvestoval, vyškáloval niekoľko baterkových firiem. Jedna z nich je A123, ktorá dosiahla vstup na burzu v 2009 roku. A je to príklad človeka, ktorý naozaj vie vybudovať firmy od začiatku až do konca a dostať ich na verejné trhy, o čo sa budeme aj my do budúcna určite snažiť. Takže dovolte, aby som privítal Faisal Sohel, môj dobrý priateľ a jeden z patrónov tohto projektu, aby vám povedal o R&D a o duševnom vlastníctve, ktoré budeme kreovať tu na Slovensku, ktoré ostáva tu a ktoré potom budeme exportovať do celého sveta. Ďakujem. Welcome. Vitiate, it's a pleasure to be here. It's amazing what this team has been able to accomplish. Just 20 months ago, this idea was on a piece of paper that Marianne and I were drawing on a train coming from Oxford to London. And here it is, 20 months later, we've actually have a site, we have a world-class team, we have our first batteries, we have the technology working. So I would say, in all my experience in Silicon Valley, building all the different companies, this has been the fastest to go from an idea all the way to actual product, a world-class product, facility, which we're starting construction and we'll be actually building the product on. So if we can bring up this slide, what I wanted to talk about was innovation. So I come from the culture of innovation. We do technology innovation. What InnoBot is doing is something very special. We are combining technology-driven innovation and customer-driven innovation into one, along with world-class manufacturing. So not only are we tackling a trillion-dollar market in terms of electrification, that the speakers have talked about, but we are creating the highest technology in terms of to address the highest growth markets, which are all the way from industrial applications to high performance applications, all the way to aviation applications. But in order to address these applications, you need world-class chemistry. You need to innovate in technology. It is not just about manufacturing. And this is really what is exciting about InnoBot, the technology team, the partnerships that we have put together. We're able to create chemistries that will have the highest performance in the world. And that was the vision that we started out on, not just manufacturing, but we wanted to innovate. We wanted to create the best R&D center in Slovakia, to actually create the best chemistries. And when you create those best chemistries, that is what allows you to address the largest, the most profitable markets. So the idea is not to be in low-end commodity markets, but to be in very high-end, high-performance, high-profit markets. And that is what we've been developing. So this is the first time I feel in this industry we're bringing technology-driven innovation and customer markets driven innovation together into one place. And as we succeed in doing that, we will be able to create very large markets and transform not just, you know, the local economies but the European economies. And that was a vision that we started with, and I'm glad to say the breakthroughs that we've already had in chemistry, some of the products that our team has already created, they are actually world class, and we have some interesting intellectual property that we're developing. We have new chemistries that we're developing. Even my daughters gave me socks with equations, special equations of chemistry on my socks, which we're gonna hide. But that's really what we're all about. So it's excited to be here. I've been here for the last 2 weeks working with the team day and night, and we've made tremendous, continue to make tremendous progress. So
we'll now develop, go back and start developing more chemistries. Next is my honor to introduce Dr. Andy Palmer. Dr. Andy Palmer is the vice chairman of the board of directors of Inabot Auto. He needs no introduction. He was previously the CEO of Aston Martin, and prior to that, he was the COO of Nissan, where he launched the Nissan Leaf, built 3 gigafactories for Nissan Leaf electric vehicle, which became one of the highest volume electric vehicles in the world. So with no further ado, Andy, please join us. Dobre veno. It's a pleasure to be here in Slovakia. What a beautiful country it is. And it's a pleasure to be a part of the phenomenal team that is Inabot Auto. 15 years ago, I started my personal journey on EVs with the creation of the Nissan Leaf. It was the first modern day electric vehicle. And it's interesting reflecting back on that. There was a comment from an American CEO of a car company that said at the time that we may as well take our $4 billion and sink it into the Pacific. How wrong that prediction turned out to be. But it's certainly true that back then it was difficult. We had to create our own batteries and we had to build our own gigafactories, and I had the pleasure of leading that development and building 3 gigafactories, one in the United States, one in the United Kingdom, and one in Japan. Now, if we fast forward 15 years, I have to say that the move towards electrification and pure EV is now as inevitable as tax and death. It's sure. We've reached that inflection point. We know that more than 60% of European customers will consider purchasing an EV on their next purchase. And we already know that most modern economies have legislated the end to the internal combustion engine somewhere between 2030 and 2040. Automakers can no longer set aside the move to EV. They can no longer just build compliance vehicles. The battery becomes central to the identification of the brand. The battery essentially becomes the new engine, and so you need to have a battery that can differentiate itself in each of the different missions. Today, the battery makers around the world don't offer that capability. Basically, they offer you an off-the-shelf solution. And that's where Inabot comes in. That's what makes Inabot exciting. That's the reason I joined the board of directors of Inabot, because we have the ability and we will continue to develop the capability to make bespoke batteries. Batteries that suit the mission, not adapting the vehicle to suit the battery, not offering off-the-shelf solutions, but tailored solutions to the particular need. If you need high energy density and you need a specific form factor, then Inabot can deliver on that promise. And also, of course, we can deliver on the promise of rules of origin for Europe. Cars will go EV and the industry will change. Those that pivot quickly will win. Those that pivot slowly will die. Slovakia has 13% of its GDP embedded in the auto industry. Slovakia needs to pivot quickly, and from that point of view, Inabot is absolutely critical, not only to the future of Inabot, but the future of the company. And I hope that in my small way, that I'm able to play a small part in creating an icon of Slovakia. Thank you. Thank you, Faisal, Andy, for becoming friends of Slovakia. I'm sure when this project is already
up and running, then you'll become honorary citizens of Slovakia, because obviously this is a major transformation of... pardon, som prešiel do angličtiny. Veríme na týme, že sila pokrokuje v diskusii a preto sme si dovolili pripraviť čas, kde budeme robiť malé Q&A s mojimi hostiami Andy and Faisal. A máte možnosť na slajdo, na každom stole, môžete poslať nejaké otázky a sme ready impromptu odpovedať a môžete nám posielať prvé otázky z obecenstva, respektíve cez slajdo. Takže vidíme, prvé otázky prišli. Kedy začne prvá výroba batérií? Pilotná linka bude dokončená do leta budúceho roka. Je to 12-mesačný proces, ktorý sa spúšťa dnešným dňom a prvé baterky sa budú odtiaľto vyvážať v lete budúceho roka. Má spoločnosť plány dodávať batérie nejakým väčším spoločnosťam? Ak áno, viete povedať konkrétne. Maybe there's a question for you, Andy, about our offtake strategy and the customers we are in discussions with. The offtake strategy is about being specific to your particular strength. Our particular strength is around bespoke batteries, bespoke batteries that offer high energy density solutions. So our offtake probably initially is not towards mass market, but it's towards specific missions in high performance vehicles, specialist vehicles like buses, and indeed specialist applications potentially in places like aerospace. So we cut our teeth with, I would say, halo type projects, and that allows us to establish a reputation, and then later we can think about other types of opportunities in perhaps closer to the mass market. But what we're creating here is most definitely premium batteries. And if I was to create an analogy, I would say that we're creating the Porsche of batteries. Thank you, Andy. Maybe relevant question for Faisal here. Zaujímavte sa aj o solid-state batérie. Are we interested in solid-state batteries? And I think this question goes to the heart of our R&D and innovation focus. Yeah, that's a great question. Solid state for a long time has been viewed as the holy grail, as the end goal. Yes, we're interested in solid state, but what's important is to create the pathway all the way from the best technologies today, how to improve upon them, how to go from 622 to 811, 811 with silicon content to get higher energy, to 811 with more silicon content. And this is where InnoBot thrives, which is how do we look at thousands, millions of different combinations to create the best chemistry. And on that road, we will create a lot of different chemistries. To Andy's point, if somebody is trying to get the longest range versus somebody is trying to get the highest energy density, it will require different chemistry. So we will continue to create those new chemistries based upon the customer needs, and solid state is just one target among many targets along the way. Thank you, Faisal. Otázka, baterky po dvoch rokoch, čo sa bude diať s baterkami, ktoré už sú opotrebované? Naše baterky budú mať dlhšiu životnosť ako 2 roky, ale veľmi dobrá otázka, ktorá hovorí o hodnotovom reťazci, ktoré budujeme v InnoBate. V priebehu najbližších mesiacoch uvidíte announcement a správy k recyklačnému projektu, ktorý vzniká vo Voderadoch, ktorý bude paralelný s R&D a produkciou. A toto je práve výsledok našej stratégie, kde sa snažíme o vytvorenie naozaj také one-stop riešenie pre automobilky, ktorých zaujíma okrem R&D, produkcie aj samotná recyklácia. Čo sa stane s použitými baterkami? A pracujeme na technologickom riešení s americkým partnerom na báze hydrometalurgie, kde budeme schopní vyťahnuť až 95% lítia, kobaltu, niklu a dávať to do katodových materiálov, ktoré budú sa vrácať späť do produkcie. Je to dôležité aj z hľadiska hodnotového reťazca, pretože aktívne materiály, precious metals ako litium a kobalt a nikel budú ostávať
v Európe a nebudú sa posielať na spracovanie do Ázie, čo je momentálny model. Takže je to veľmi dôležitý spôsob, ako zachovať suverenitu technologickú Slovenska a Európy práve týmto hodnotovým reťazcom a recycling. Naša CEO je tu s nami, Marta Tomišová, môžete sa s ňou porozprávať. Je súčasť tohto príbehu a budeme čoskoro budovať tu aj pilotný program pre recycling. Maybe another question for you, Faisal. Čo je unikátne na spôsobe výskumu? What's so unique about our R&D and how did we actually use the R&D create our first battery cell? Okay. What's unique about R&D is our ability to screen thousands of materials and combinations of materials to be able to come with the best possible option for the problem that we're trying to solve. This is something normally in large research places, large battery companies, where they have 2,000 scientists trying to find the best material combination manually. What InnoBot has done is, with its own technical team and with partnerships with other companies, has the ability to look at thousands of new materials in a very, very quick way to build sample batteries and actually measure the performance, so it's not just on a computer, but we can actually build small test cells with our partnerships and look at thousands of chemistries. What that allows us to do is eliminate all the chemistries that will not work and focus on the chemistries that will work. This is a very unique capability that we've created in partnerships with some Silicon Valley firms, some of the other companies in US, and our own research team in Germany, Czech Republic, and Slovakia right here in Bratislava. Ďakujem, Faisal. Možno by som nadviazal ešte a adresoval poslednú súčasnú otázku. Či spolupracujeme s univerzitami, napríklad Materiál a technologická fakulta STU. InnoBat je hrdým členom a spoluzakladateľom Slovenskej baterkovej aliancie. Náš chairman Marian Smík je tu. Je to krásny koncept integrácie, to najlepšie zo Slovenska a so svetom, a kde úzko spolupracujeme s univerzitami, ktoré sú zakladajúcimi členmi aliancie a momentálne sme naozaj vo výskume s ikonickými vedcami ako Andrea Fedorková alebo Maroš Halama, ktorí sú súčasťou tejto našej rodiny a spolupracujú s vedcami v Amerike, Wildcat a vytvárajú naozaj beyond the state of the art baterku. Dve otázky ohľadne výroby, taká šteklivá. Ako sme vyrobili baterky, keď sa hala ešte ide rekonštruovať? How do we make our batteries before Vodirady? Vytvorili sme to na základe partnerstva s jedným výrobným hráčom v Ázii, kde sme boli schopní našu chémiu, ktorá vznikla v spolupráci s našim tímom a Wildcat, konvertovať do industriálneho článku, ktorý momentálne podlieha testovaniu a bude sa už o 12 mesiacov vyrábať tu priamo vo Voderadoch. Otázka veľmi patriotická, si to vážim. V akom štádiu sú plány na východe? InnoBat je slovensko-európskym projektom. Plán po Voderadoch je po tejto pilotnej linke budovať paralelne manufaktúrnu linku až na úroveň 1 gigawatt hodín. A čo sa týka gigafabriky, tak sa pozrieme na rôzne lokality na Slovensku a sme naozaj otvorení rôznym location. Momentálne náš prvým domovom sú Voderady. Voderady sú naozaj taká tepna a to bijúce srdce InnoBatu, lebo tu vzniká veda a výskum, duševné vlastníctvo a budúcnosť Slovenska. Takže ďakujem za vaše otázky, vážime si ich. You know, that's the end of Q&A session. If you guys, thank you so much. Thank you guys. Takže pokračujeme v našom programe. Ako vidíte, toto je brownfield projekt. Premýšľali sme, ako spraviť položenie základného kameňa pre projekt, pre halu, ktorá už existuje. A preto sme boli trošku inovatívni, ako naše baterky. A
Chceli sme naozaj vytvoriť ceremóniu, kde naozaj ukážeme to core Inobatu. Prečo je Inobat úspešný? A je to naozaj o tej power of integration. Je to o tom, že sme vedeli spojiť ľudí, vedcov, Spojených štátov, slovenskými, európskymi. Spojili sme priemysel, priemyselných hráčov, finančníkov, predstaviteľov vlád Európskej komisie a toto potom prerástlo do celku, ktorý je Inobat. A je to dôkaz toho, že naozaj, ak prekonáte strach a animozitu, ako hovorí Platón, the first and best victory is over yourself. Najväčšie víťazstvo je, keď prekonáte seba. Som rád, že naozaj náš tím, naši partneri dokázali prekonať seba, išli mimo komfortnej zóny, prekonali strach z failing, z neúspechu, z nejakej kritiky a vzniklo tu naozaj fenomenálne dielo. Takže ja by som si teraz dovolil pozvať na pódium nášho čestného hostia ako prvého, aby sa zúčastnil našej ceremónie, kde integrujeme našu baterku do srdca Inobatu. Stačí. Ďakujeme. Dobre. Vážime si to. Dúfam, že to nezačne dobre. Teraz by som si dovolil pozvať nášho chairmana Faisal Sohela, aby pridal ruku k dielu. Ďakujeme. Nášho vice chairmana, podpredsedu Andy Palmera. Thank you. Otca myšlienky Inobatu, Vasil Hudák, envoja pre Európsku úniu, pre SME, z malé stredné podniky, bývalá ministra hospodárstva, Vasila Hudáka. Magic. A ja si dovolím završiť dielo. Let's see magic. Ja by som sa vám týmto chcel poďakovať všetkým našim partnerom, investorom, Matador, ČES, AN, MSN, Akros, IPM, IPCEI, Európskej komisii, všetkým vám, týmu, ktorý neskutočne makal deň a noc, aby sme toto zrealizovali. A som veľmi rád, že spoločne píšeme slovenský príbeh a spoločne odtiaľto viem budovať svetovú firmu. Ďakujem pekne a začíname Tour of Voderady. Thank you.
bubble gum.